Dámy a páni, vítajte u Deus Ex, budeme pokračovať a budeme musieť ujsť zo základne NSF, teraz po nás pôjde Junatko, borci z Junatka. Dúfam, že im ujdem bez újmy na zdraví, ale tak o tom trošku pochybujem. Mohli by sme to aj preskakať tady, ale to. Neviem, či to prežijem a ísť hneď tadiaľ, možno. To vyskúšať. Wish me luck. Á, tento borec je červený, takže po nás pôjde. A to už neprežijeme, ale to by sme mohli prežiť. Zas klasicky. Keďže je náš nepriateľ, tak ho skúsim ovaliť, skúsim ho killnúť. No, otoč sa. Otoč sa. Nice. A borec nás aj tak uvidel. Assault Rifle Combat Knife. Borec nás aj tak počul a uvidel, aj keď mám Silent Steps. Tak, zbavili sme sa aj týmto spôsobom. Nezabili sme ho len uspali. Čo je rozdiel? Neviem, či sa teda to dostaneme preč. Asi nie, ale tak... Budem musieť ísť klasicky. Je ich tam dosť, no. Porec ma aj tak uvidel, aj keď som sa len tak vystrčil trošku. A uvidíme, či po mne pôjdu porci. Tak ich takto postupne vykylím. No, tak tá ďalšia cesta asi už nevedie. Budem musieť ísť okľukou. Vôbec neviem, kam idem, ale zdá sa, že správne idem. No my za to chudáci nemôžu, no, že... Len popočúvajú rozkazy.
preto ich nechcem zabíjať. Tak budeme sa musieť dostať v tejto epizóde našemu bratovi Paulovi. Do jeho apartmánu. Myslím, že on pôjde ho napadnúť špeciálna jednotka vycvičených zabijakov. Neviem, či tady, ale to pôjdem zozadu. Idem zozadu. Do jeho bytu. The signal. Come on, UNAT goes after both of us. Good. He'll be able to get his people to their base in the Paris catacombs. Did you find the records we collected on that weasel? I have a question about Simons. The instant I sent the signal, he ordered the troopers to hunt us down. Why does FEMA have authority over UNATCO? I thought FEMA was a domestic. His authority doesn't come from FEMA. He's part of a secret organization, Majestic 12. We don't know much more than the name. They plan to use FEMA as part of. No. Muž v čiernom. To sú tí borci, čo sme videli pred Junatkom. Nemôžem ťa tu len tak nechať. Utekaj. Tak, skúsime ho zachrániť. Keby sme teraz odišli, tak by ho zabili jednotky. Rýchlo nasadenia, čiže muži v čiernom by tu prišli. A ich je dosť celkom. Čo sa stalo? Location unknown. What the fuck? Sme skápali. No dobre. Oni vybuchujú, tí borci? Čože? Ešte prídu nejaký? Že by len dvaja? Co by ťa prdol? Dvaja Men in Black? Ešte počkaj, či budeš v poriadku, ty blb. Co si robíš prdol? Nie. Tam je ich dosť teda, no. Budem to musieť rýchlo vyriešiť. Oni majú štít na sebe, morci. Keď jednou zabijem, tak by mal vybuchnúť a ostatných ich zlikvidovať. Oh yeah, bitchin. Tak, rýchlo musím ísť. A ešte tu je jeden morec. Nestrieľaj po mne, ty idiot.
Do koho si myslíš, že strieľaš? Ja tu zachraňujem. Ach bože. Ježiš, to je kreten, fakt akože. Sakra, musím sa rýchlo liečiť. Tak, zachránili sme Paula vôbec? Ťažko povedať, či tu niekde je. Zasa, že skapal. Musím to nejako ináč vyriešiť. Je nejaký slepý. Nech tam ešte ostane. Mohol by som použiť lav. V tejto situácii. Tak, tak kde je Paul, či prežil? Idem sa teraz pozrieť. Neprežil, robíš prdel. Ja som vedel, že som ho tu niekde videl. Ach jaj, ešte raz. On tu potom nabehol, no jasne, že už ide nabehnúť. Tu borca zadržať. Mohol som si dať aj toto, toho si dám teraz. Ballistic armor. Ježiš. Kto nás to kilo, po kilo, náš brat, možno.
To je blb. Ještě raz. Musíme ho zachránit. Dobrý chlapče, ale ešte z toho nie sme vonku. Najlepšie by bolo použiť aj túto vec. Musím ho tu zadržať čo najviac, najdlhšie. Aby nešiel dole. Ešte som tam videl jedného. Kde je Paula, akože? Že by zmizol, ale podľa mňa nezmizol. Určite ho niekde zabili. Musím ho sledovať, že aby neušiel. Nie. Tak, zostan tu. Nejaký mali byť a zase zmizol, kam zmizol. On je tuto niekde. Neviem, že čo sa s ním podeje. Boris by mal vyjsť týmito dverami. A ešte sú tu nejaké jednotky.
Dive smuggler get me to Hong Kong. He owes me a favor. You meet Jock and... Go, you don't have much time. Toto na ich použijem. Potom. That wasn't funny. Tak som sa netrafil. Zase borec zmizol, neviem kde. Je to normálne. Pojdem pekne s ním. Aby som mal istotu, že neskape, že sa ten príbeh bude odohrávať. Teda nie, že odohrávať, ale že tá postava prežije. Výborne. Tak, mal by prežiť, zachránili sme našho brata. Bola to veľmi ťažká prestrelka. Jedna z tých ťažších. Mohli sme ho nechať. Mohli sme ho opustiť. Jaj, ty si to tam užívajú. Mohli sme ho opustiť a vykašľať sa na neho. Ale my sme to neurobili. A... Že by som si dal aspoň assault rifle? Keby niečo takéto. A myslím, že v Tokiu, alebo kde tu ideme ďalej, v Hongkongu, nájdeme meč. Hey, who's there? Sakra, teraz musím dať tieto veci zase. A čo som tu mal? Toto som tu mal. Tak, výborne. To si dám preč, to si dám tiež preč. Ešte mi zostalo 5, alebo 4? 4. 4 granáty. Čo je celkom dosť. Nie, nenabíjaj si, furt si musíš nabíjať, ty ale. Tak, taký pop-up. No. Tam majú dvoch mechov, ty ale. To ako prejdem. Počul som streľbu. Si počul dobre, chlapče. Môžem ísť aj kanálom. Teda, to som asi nešiel. Ešte v živote. Či išiel som tá ďalto? Mne sa nezdá. Thermofik camo. Nejakú kamufláž sme získali. Fakt som ešte nebol v kanáli. No a čo nám tu bude, keď budem rotovať, no ne. Aj, môžeme prísť hen tam. Dobre, idem to neskôr sám preskúmať. Čo robíš prdel, že sa zavrelo za mnou? Ježiš.
Tu je to zamorené. Vojč, tu chcem ísť, tu asi nechcem ísť. Aspoň sa tu pozriem, že čo tu je. A tu by som sa dostal k metru. A do metra sa aj tak nemôžem dostať. Takže idem na tú druhú stranu. A skúsim neskapať teraz. Čo je za hanusná bžečka, sakra? No nechcem ísť, nechcem byť vo väzení, ale asi budem musieť. Bohužiaľ. Tak ešte vyskúšam utiecť, ešte raz. Potom by ma zaujímalo, že kam. Pretože tu nie je že kam, tu nie je kam vôbec. Jedine taďal to. Jedine taďal. Tak idem taďal, bohužiaľ. Skúsi navštíviť toho nášho kamaráta. Zase zamknuté sakra. No, tu sme aspoň nejaké nové veci našli. Aj keď sme mohli ísť výťahom. A tu ten robot príde, sakra. Ideme ku smaglerovi. Však tu sme už boli, prečo to zase? So you heard that he went over to the NSF. Yanako's got this place nailed down. One thing they... Maybe I should prepare for the worst. What do you have for me? I have an extended clip that'll fit most... To nechcem, extended clip. A range weapon... Aj napalm kanister. Not interested. Ach, smuggler nič nemá, ale keď sa tvári, že má, to ale nemá nič. Absolútne. A sa budeme musieť killnúť, no, tak čo už. Nechať zatknúť.
Tak, ideme, nech nás nejaký robot zatkne. Nie. Vráť sa. Necháme sa zatknúť nejakým robotom. Tak. Dajme si pokecať s Anou, s Aničkou. Ale až v ďalšej časti, takže dovtedy. Dovtedy sa majte, čaute, dík za pozornosť.